V predchádzajúcom videu som vám ukazoval základný logický spôsob, ako ľahko a jednoducho rýchlo zložiť Rubikovú kocku. A dnes si ukážeme tipy a tripy, dobre. Dnes si ukážeme nejaké tipy, triky a zlepšováky, ako zrýchliť alebo ako zjednodušiť ešte. Na niektorých miestach sme používali tie základné algoritmy a hovoril som, že dá sa to zvládnuť jedným, tak dneska si ich ukážeme. Tak poďme na to. Dobre, takže ideme na nejaké tipy, triky, fintičky a zlepšováky. Chcel by som ešte na začiatku zodpovedať jednu otázku zaujímavú, ktorá mi došla, že či je možné Rubikovú kocku zamiešať tak, že nejde zložiť. Odpoveď je, pokiaľ vám Rubiková kocka nespadne tak, že sa vám rozbije, alebo vám nespadne tak, že sa vám nepoodliepajú nálepky, tak pokiaľ zamiešťate takýmto normálnym spôsobom zloženú, vždy je ju možné poskladať. Proste nie je možné ju zamiešať takým spôsobom, aby sa nedala zložiť. Takže ideme na tip číslo 1. Ideme zase tou základnou metódou po vrstvách, po poschodiach, že ako zložiť biely kríž. Najlepšie je taká finta, že si ich dávate k žltému random. Proste nedávate pozor na boky, proste len si našúpate rýchlo tie biele, aby vám sedeli k žltej. Jedna. Máte všetky pri žltej. Teraz si pozriete boky, aby vám sedeli symboly, čiže štvorec na štvorec, dáte hore, tu je kríž, dáte hore, prázdna gulička, na prázdnu guličku, dáte hore, tu je plná gulička, plnú guličku dáte hore a máte kríž biely. Čo sa týka rohov, tam som nič lepšie ako tie výťahy nevymyslel. Takže ja používam takisto tie výťahy. Pokiaľ máme zloženú prvú stranu, s tým, že nám sedia aj boky, vzniknú nám takéto téčka, ideme na tieto stredy, či na druhé poschodie. Tu vám môže vzniknúť situácia, o ktorej som sa v prvom videu zmieňoval, že ju potrebujete otočiť. Dá sa to spraviť dvomi tými základnými ťahmi, že dáme ju preč a potom ju dosadíme. Ale dá sa to spraviť aj jedným ťahom, takže dávajte pozor. Pravo dole, spodok doprava, pravo hore, spodok doľava, pravo dole, spodok doprava, pravo hore, spodok doľava, pravo dole, spodok doľava, pravo hore, doprava dvakrát, táto strana dole, spodok doľava, hore. Je na mieste s tým, že všetko zostalo zachované. Tu vám môže vzniknúť ešte ďalšia situácia, ktorú by som vám raz ukázal, že môžu vám sedieť boky, ale tu je v plných prázdna gulička a tu je v prázdnych plná gulička. To znamená, že tieto dve medzi sebou treba vymeniť. A to robíme takto. Jedna, druhá, dáme si ju takto. Prednú stranu dvakrát dole, spodok dvakrát, to je jedno do ktorej strany, predok dvakrát hore, spodok dvakrát, predok dvakrát. A sú vymenené medzi sebou. Pokiaľ skladáme horné tretie poschodie, tu sme používali pri týchto stredoch dva algoritmy, aby sme otočili žlté za farby, aby sme ich vymenili medzi sebou. Môže vzniknúť takáto situácia, kde sú všetky 4 žlté a tam som vám ukazoval, že
najskôr vymeníme 2, potom na druhej strane zase 2. Dá sa to zvládnuť jedným algoritmom. To vyberieme si jednu stranu a ideme stred hore, do boku 2-krát, to je jedno do ktorej strany, stred dole, zase 2-krát, stred hore raz do jednej strany, stred dole, horok 2-krát, stred hore, 2-krát, dole. A máme kríž. Vlastne. Hore, 2-krát, dole, 2-krát, hore. Raz, dole. 2-krát, hore, 2-krát, dole. A je to. Potom vám vznikne takáto situácia, ktorú som vám ukazoval, ako riešiť, keď hore namiesto kríža je takýto pás. Základnými algoritmami tieto dve medzi sebou vymeníme, aby boli tu, a potom ich otočíme. Potrebovali sme na to 2 algoritmy. Dá sa to zvládnuť aj jedným. Dáme si pás takto, aby bol hore, smerom k vám. Spodok doprava, pravá strana hore, predná strana v smere hodinových ručičiek, pravo dole, proti smeru hodinových ručičiek predok, dole doľava. A máme plusko, to je dosť zachované. Pokiaľ máte kríž, tak už len riešite to, aby hore sú žlté, žltý kríž a tieto boky, aby vám sedeli na svoje miesta. Môžu sa vám stať dve situácie, že dve vám budú sedieť, dve nebudú, čiže tie, čo nesedia, vymeníte medzi sebou tým základným algoritmom, hotové. Ale môže sa vám stať, že tuto sedí, ale tu je kríž na štvorci a tu je štvorec na kríži. Čiže tieto dve oproti sebe ležiace nesedia. Môžete to riešiť tým jednoduchým algoritmom, že tieto dve vymeníte medzi sebou a potom tieto dve vymeníte medzi sebou, že použijete 2 algoritmy a máte ich umiestnené. Ale dá sa to vyriešiť aj jedným algoritmom, ktorý je trošku zložitejší, ale dá sa naučiť. Ideme. Stred hore, 2-krát do boku, stred 2-krát do boku, stred hore raz do boku, stred 2-krát, vrch do boku, stred 2-krát a do boku opačným smerom. A vidíte, že máte vyriešené. Tu by som rád zodpovedal otázku, ktorá mi prišla. Čo v prípade, keď vám nikde nesedí? Nemáte ani jeden roh na mieste a takisto ho nemáte ani kam presunúť. Vtedy proste spravíte to, že vy si vyberete hociakú stranu a spravíte ten základný algoritmus. A dostanete sa 100% do situácie, keď vám niečo sedieť bude. Budete pokračovať ďalej. My sme sa teraz dostali do situácie, ktorá vzniká v 70% prípadov, tzv. Oči, alebo svetla, alebo ako sa to nazýva odborne. Máte zloženú celú kocku, ale chýbajú vám tieto dve. Ja osobne používam systém, ktorý som vám ukazoval, že si ich dám takto smerom od seba, aplikujem tu algoritmus, otočím, aplikujem sem a potom sem. A mám vyriešené, presne viem, čo sa stane. Ale existuje na to aj druhý spôsob, možno jednoduchší, možno zložitejší, každý podľa seba. Že tam, kde sú odlišné, tam si ich smerom takto. Odlišné doprava, zložené doľava. Urobím algoritmus pravo dole, spodok doprava, pravo hore, spodok doľava. A musím si pozrieť, či sem som dostal tú farbu, ktorú potrebujem, čiže krúžky v tomto prípade prázdne. Spodok dole, spodok doprava, pravo hore, spodok doľava, pravo dole, spodok doprava, pravo hore, spodok doľava, nie, pravo dole, spodok. Mám krúžok.
Keď sa vám dostane sem tá farba, otočíte si tú druhú stranu, ktorú chcete otočiť a idete znovu pravo dole, doprava, pravo hore, doľava, nič, pravo dole, doprava, pravo hore, doľava, máte krúžok. Dáte celé poschodie na miesto, máte vyriešené. Ja túto metódu nepoužívam, pretože strašne ma to zdržuje, lebo neviem, či musím použiť ten algoritmus 2-krát, 3-krát alebo 4-krát. Vždycky si musím skontrolovať. Pokiaľ vy skladáte podľa zraku, tak vidíte, kedy vám tam tá farba nabehne. Záleží na vás, čo si vyberiete. Či si vyberiete moju trojkrokovú metódu, kedy dáte oproti sebe, použijete raz, otočíte raz, dva a máte, alebo použijete túto metódu, kedy ten algoritmus je síce jednoduchší, ale musíte ho opakovať viackrát. Takže to boli moje tipy, triky, fintičky a zlepšováky. Dúfam, že sa vám video páčilo, že budete tieto finty používať, že vám pomôžu k rýchlejšiemu skladaniu. A v nasledujúcom videu sa môžeme pozrieť na transformerov, alebo ako ja nazývam, hlavolamy mechanické, ktoré v sebe majú mechanizmus Rubikovej kocky, ale sú ináč orezané, majú iný tvar, takže pri otáčaní menia svoj celkový tvar. A vlastne na ich riešenie, na ich skladanie použijeme presne tieto isté metódy. Takže máte sa na čo tešiť. Dúfam, že sa vám video páčilo, že ho odmeníte lajkom, komentárom, sdielaním a odberom. A mne nezostáva nič iné, len vám zaželať krásny deň a dúfam, že si užijete veľa zábavy pri skladaní Rubikovej kocky. Čaute.